Mám dcerka. Nerozumiem, prečo prišli. To je jedno. Kto vie, čo prekonali, aby sem prišli? Čo ich mám vyhodiť? Presne tak. Príde pani Kismet, chce s tebou hovoriť. Kto je pani Kismet? Harifová advokátka. Nechcem, aby si jej niečo hovorila. Všetko poviem. A ty to povieš takisto. Pretože Arif je úplne nevinný. A my mu musíme pomôcť. Sila ženy. Dnes o 20:30 na Doma.